No, máme tu ďalší dvojtýždeň. Začnem tým, že si požičiam myšlienku od Alberta Einsteina, ktorý povedal, že niekde uprostred problému vždy stojí príležitosť. A mal pravdu. Problémy nás nútia premýšľať nad riešeniami. Dá sa povedať, že granty ponúkajú príležitosť na riešenie problémov a pomáhajú inováciám, ktoré ľudstvo posúvajú vpred. Tak prečo si niektorým z nich nepomôcť? Ideme na ne. Hľadajú sa projekty na rozvoj kultúry verejných priestranstiev. Nezisková organizácia Creative Industry Košice vyhlasuje druhé kolo otvorenej výzvy grantového programu Inovuj ty. Výzva je určená pre aktivity jednotlivcov a subjektov neziskového sektora. Zameriava sa na zlepšenie kvality života obyvateľov mesta Košice a na podporu občianskej participácie. Žiadatelia z Košického kraja môžu svoje projekty s rozpočtom do 5000 eur predkladať do 24. apríla 2022. EIT zverejnilo výzvu na malé projekty zapojenosti občanov. Európsky inovačný a technologický inštitút vyhlásil výzvu pre iniciatívu New European Bauhaus, zameranú na vývoj dlhodobých riešení v spolupráci s občanmi. Cieľom aktivity je zabezpečiť transformáciu, ktorá zodpovedá potrebám širšej komunity. Od občanov a koncových používateľov sa vyžaduje nielen identifikácia relevantných víziev ich mesta, ale aj zapojenie do spoločnej tvorby nápadov na riešenia. Súkromné aj verejné subjekty môžu v prípade úspechu získať na tieto aktivity do 15 000 eur, ak podajú prihlášku do 29. mája. Podpora pre mimovládky v sprístupnení digitálneho sveta pre každého. Nadácia Orange otvára druhý ročník grantového programu s názvom Digitálny svet pre každého. Jeho cieľom je rozvíjať digitálne zručnosti digitálne vylúčených skupín v spoločnosti, budovanie lepšieho prístupu k digitálnym technológiám a motivovať ľudí k ich využívaniu a objavovaniu ich možností, príležitostí a výhod, ktoré im uľahčia život v digitálnej dobe. Na vypracovanie a podanie projektu s rozpočtom do 3000 eur majú mimovládne organizácie čas do 3. mája 2022. Bezpečnosť detí, digitálna hygiena a e-doprava. Fond ponúka 30K na projekt. Fond SK NIT zverejnil výzvu pre veľké projekty 2022, ktoré podporia bezpečnosť detí vo virtuálnom priestore a dospelým pomôžu zvládnuť digitálnu hygienu. Novinky medzi témami je doprava využívajúca moderné technológie. Na tieto aktivity môžu žiadať do konca mája okrem iného aj fyzické osoby a získať tak na svoj projekt až 30 000 eur. Príjemný výsledok aj vďaka grantu. Pri Prešove vznikla vyhliadková veža. Turisti nielen z východného Slovenska majú k dispozícii ďalšiu atrakciu. Začiatok turistickej sezóny bol pri Prešove spojený so slávnostným otvorením novej vyhliadkovej veže na Malkovskej hôrke. Tento projekt bol čiastočne podporený aj z grantových zdrojov, čo je pekný príklad užitočného využitia v prospech verejnosti. Viac informácií, ale aj fotografie tejto veže si môžete pozrieť na našej stránke grantup.sk. Potenciál geotermálnej energie na Slovensku? Vrt pri Košiciach vyzerá nádejne. Výskum a vyhľadávanie geotermálnych zdrojov je súčasťou hlbinného geologického prieskumu. Ten sa dlhodobo realizuje pracovníkmi Ústavu geovied, Fakulty baníctva, ekológie, riadenia a geotechnológií Technickej univerzity v Košiciach. Akcelerácia týchto aktivít súvisí s postupným presadzovaním obnoviteľných zdrojov. Oblasť neďaleko Košic patrí k najperspektívnejším oblastiam v rámci Slovenskej republiky. Aj to je jeden z dôvodov kooperácie Technickej univerzity a Košického samosprávneho kraja na výskume a prieskume, kde hlavným výsledkom má byť vyhľadanie perspektívneho zdroja geotermálnej energie pre širší región Košic. Viac informácií o tejto udalosti sa dozviete na našej stránke grantup.sk. Na záver odporúčam, aby ste si vypočuli náš najnovší podcast rozhovor so záchranárkou, ktorá si buduje startup cez granty, kde vám okrem iného povie aj svoje postrehy, čo jej ako fungovalo a môže to pomôcť aj vám. Odoberajte náš newsletter, nech vám nič dôležité neujde a zostaňte v zdraví a želám pekné sviatky všetkým. Čau!